Dobrý deň všetkým. Vyzerá to tak, že dnes za mňa začína učiť moja digitálna verzia. Áno, umelá inteligencia dokáže všeličo, dokonca aj rozprávať mojím hlasom. Dnes vám ukážem, že technológie sa dajú zapojiť aj do matematiky. V triede dnes máme aj pár hostí, ktorí sa prišli pozrieť na našu hodinu. Prosím, správajme sa presne ako vždy, nepotrebujeme žiadne divadelné predstavenie. Nezabúdame ani na Peťa a Matiáša, ktorí sa k nám pripájajú z domu. Rátame s vami tak, ako keby ste tu s nami sedeli v lavici. Keďže sa budeme venovať zlomkom, tak aj ja som sa dnes rozdelila na dve časti. Tú reálnu, ktorá stojí pri tabuli, a na túto digitálnu, ktorá práve hovorí. Samozrejme dúfam, že sa nikto z vás nerozdelí na viac častí ako ja. Predstava, že budú po triede behať vaše tretiny a štvrtiny, ma naozaj desí. Tak a ja v tejto chvíli odovzdávam slovo mojej druhej reálnej polovici, s ktorou pozor a vytvárame celok. Tej, ktorá môže konečne začať hovoriť sama za seba.